Prišiel som na Slovensko v roku 1987 a po roku príprave na jazykovej príprave v Ústave jazykovej a odbornej prípravy v Bratislave som pokračoval v štúdiu psychológie na Univerzite Komenského na Filozofickej fakulte. V roku 1993 som skončil úspešne štúdium a bol som promovaný za magistra psychológie. A potom som založil firmu s kolegom, ktorý študoval v Ostrave. Od toho času robíme už spolu 20 rokov. Robíme rôzne veci, hlavne obchodné a nejaké investičné zámery. My sa snažíme vytvárať podmienky práce nielen pre našich ľudí, ale aj pre Slovákov. Naši bývajú po celom Slovensku. Neexistujú také miesta, kde sa zlučujú len výlučne naši, ale v každom meste alebo v každej obci nájdete jedného nášho človeka minimálne, kde býva, a myslím si, že celkom jak by som povedal, začlenil do slovenskej spoločnosti. Tým, že Slováci nás vnímajú ako veľmi usilovných, veľmi pracovitých, veľmi dobrosrdečných ľudí, tak tým umožňuje aj pre našich veľmi dobré podmienky na začlenenie do spoločnosti. Naši sú furt v práci. Nepoznám ani jedného z Vietnamca, ktorý by pracoval menej ako 8 hodín denne. Tým, že sú v svojom podniku, tak sa tomu venujú furt. Či robí v gastronomii, alebo keď robí v svojom salóne krásy, alebo predáva textilné produkty alebo iné, tak sa tomu venujú. Ja si myslím, že naši veľmi veľa obetujú svoj život pre svojich blízkych, vlastne tým, že oni pracujú, umožňuje vlastne deťom v štúdiu napríklad, aby mali nielen finančné prostriedky, ale vytvárajú veľmi hodné podmienky pre nich a smerujú svoje deti k vyšším cieľom. Ja si myslím, že Slováci majú niekedy presudky o tom, že naši bývajú výlučne alebo prevažne len na tých trhoch, ale nie je to pravda. Poznám kopu našich, ktorí pracujú v iných odvetviach, napríklad sú to odborní pracovníci, vedeckí pracovníci v Sauvke, napríklad v Bratislave. Poznám aj profesorov, ktorí prednášajú na univerzitách na Slovensku. Poznám aj umelcov, výtvarníkov, hudobníkov. Tým, že žijú tu a niektorí majú jazykové bariéry, neznamená, že sú nekultúrne vzdelaní, sú v svojom odbore vzdelaní, sú aj milovníci nielen dobrého jedla, ale aj kultúry, divadla, filmu a tak ďalej. Že chodia aj do divadla, do kín a navštevujú miesta, kde zaujímajú ich nielen fotenie, ale aj kus histórie Slovenska a sveta. Cítim aj takú, jak by som povedal, potrebu zmeniť vlastne tie naše nevýhody, že sme tu cudzinci, na nevýhodu v našom podnikaní. Napríklad, čo my pochádzame z inej kultúry, z iného kontinentu, z iného štátu, kde sú rozličné hodnoty, iné hodnoty hierarchické ako tu na Slovensku. A iné tradície, iné jedlá, iné destinácie cestovného ruchu a tak ďalej. Že ja si myslím, že naši, ktorí chcú byť úspešní, by mali zamerať na tieto oblasti, ktoré sú ako pre Slovákov prínosy, keď začali sa tomu venovať.